Čau, vítam vás z nového videa. Ako môžete vidieť, dneska sa nenachádzame opäť v žiadnej opustenej budove. Nachádzame sa kúsok od opusteného barandovského bazénu pod barandovskými terasami. Konečne som sa dostal tiež na to miesto. Išli sme kolo prvej budovy, taký nejaký malý opustený dom, ale išiel som sa pozrieť a počul som tam dajaké kroky. Tak radšej som išiel, nikdy neviete, čo kto vám môže spraviť. A po týždňoch sa nachádzame u tom. Áno, sme tu. Taká dolina. Vidím aj skakaciu rampu. No. A sme tu. Môžete sa pozrieť. Presne, to je pekne vidno, opustený bazén. Je to v takom údolí. Vidíte, tam je ten skakacia rampa. Ani neviem, či sa vôbec vydám, ale môžete vidieť, že bazén už je dlho opustený. Zarasta úplne. Kedy si tu boli aj nejaké majstrovstvá niečoho, asi niečo v nejakom plávaní, ale je to, fakt je to konečne niečo iné. A tu sú také, tu dá udržať. No, a už sa nachádzam priamo v bazéne. Zajímavé. Aj tá výška, akože není nejaká akože poriadna, ale môžete vidieť, že pod barandovskou terasou sa nachádzame. Je to úžasné. Dúfam, že nám pršať nebude. A je to skôr taký vlog, aj niečo z cesty. To už úplne. Ale môžeme sa ísť pozrieť tej rampe. Či sa tam dá dostať vôbec. Tam vlastne voda teče. Či to je vidno. Aha, no, tak toto už tu bude pekne starodávne, je tak ten výhľad. No, tak hore už sa asi nedostaneme. A ako poriadna výška to není zás, ale vidíte, není ani si by som tam asi radšej nešiel, lebo ako vidíte, je to už dosť devastujúcom stave a tu už chýbajú 1, 2, 3, 4, chýbajú tu tie, po čom sa to liezlo. To je pekná fotka. Slova. Som myslel, že najprv Slovan, ale napadlo, že tu sme si vo futbale není. Aha, takto sa išlo. Áno, to bolo to zaujímavé. Tu sú vlastne schody a tuto sú vlastne také tribúny alebo nejaký posed. Už je to tu úplne
Schala strana, však už to môže mať možno aj cez 50 rokov opustené. Je to už len miestny tí chodia, ale miestne zgerby, jak sa povie. Dobre, ja si myslím, že z tohto videa asi veľa nebude, skôr je to taký, skôr je to taký vlog. No dobre. Tak teraz bol len taký prírodný výlet. Myslím si, že tu sú ešte staré kocky. Dobre, tak som rád, že ste pozerali toto video opusteného bazénu. A budem rád, keď hodíte nejaký odber, like a uvidíme sa čoskoro u nového videa. Po ceste na Smíchovské nádražie som uvidel pri ceste, to je 10 metrov od cesty, opustenú chalupu, ale to je taký dom, dvojdom, v jednej časti bývajú, v druhej nie. No bude to zaujímavé, v jednej časti tam aj múr, akože už ktorý tam není, to bol taký plod, ale pokúsime sa tam dostať, uvidíme, či už ma vyvedie polícia alebo niečo, ale dúfam, že nie. Tak uvidíme sa u nového videa čoskoro. Zatiaľ, čau.